PBS-ka si vypýtala zálohu, do niečoho to investovala, alebo nejak to minula, keďže nemala na vyplatenie tých záloh, ktoré boli nad spotrebu tepla, ktoré využili tí obyvateľia, nemala to z čoho vyplatiť, lebo niekde minula peniaze, tak si to vypýtala z mestského rozpočtu. A my sme to schválili. Už 2 zastupiteľstvá nemám odpoveď, kam minula tie zálohy, že sme to museli sanovať z mestského rozpočtu. Nie, že vrátila občanom, to mestský rozpočet vrátil namiesto PBS-ky občanom. Kde, jak gazdovala tá PBS-ka, kde sú tie peniaze? No. Čo sme ich investovali do majetku predtým, než sme to prenajali na 20 rokov? Pritom sa prenajímateľ zaviazal, že bude investovať on a preto to dostal na 20 rokov. Tomuto smerujem. Ďakujem pekne. Je to polovica, čo mi neodpovedáte na to. Ďakujem pekne. Som rozhorčený, ale to je logická otázka a namiesto toho sú Pezinčanovi popísané články, ktoré ešte zosmiešňujú tí, ktorí sa dožadujú takéto normálne otázky. Ďakujem. No veď ja som si to na tej webovej stránke či kde pozrel, to naše vyjadrenie, aj tvoje, aj moje, ale k meritu veci. Nikto nič nezakrýva. Tu je dozorná rada. Ešte raz, to je veľmi jednoduché. V každom roku predsa tá spoločnosť mala dlh. V každom roku ste sanovali dlh, schvaľovali vždy. Úspešná spoločnosť bola možno za tých posledných 12 rokov. Koľkokrát bola v pluse? 2-krát, veď ste to minule povedali. Teraz došlo k ukončeniu činnosti, k likvidácii a bolo treba niečo zaplatiť. Znovu, žiaden dlh sme nemuseli sanovať, keby nám spoločnosť nebola každý rok za nájom mestu do rozpočtu priniesla 3 milióny korún, neskoršie vyše 100 000 eur. Pán poslanec, do týždňa máš odpoveď na tvoju otázku. S presným rozpisom toho, čo v poslednom roku, nezávisle od toho, či sa spoločnosť prenajímala alebo pripravoval sa prenájom, boli havárie a ďalšie. Do týždňa budeš mať na stole odpoveď. Ďakujem, nech sa páči.